Na Vámošových z Dolnej Seče nemá nik. Svetové automobilky si lížu Labu, lobkári zúria. Až to budú mať namontované ďalší a ďalší, majú po kšeftoch. Keď si gaunery v Petržalke vytipovali zúfalého dôchodcu a obrali ho hádam o druhú táliu, namontovali mu to a odtedy je svätý pokoj. Za 20 ročia nemali jedinú reklamáciu. Ich šifry neprelomili v tisíckach aut a mali nahlásené stovky pokusov o krádež. Ani kódy neprelomia, lebo zdokonaľujú ďalej. V Kálnej nad Hronom teraz montujú slovenskí Einsteini unikátne zabezpečovacie zariadenie do automobilov. V novotou voňajúcom úhľadnom areáli som sa aj pozeral mechanikovi na prsty, práve majstroval na čiarej oktavy zákazníka, neprišiel som na nič. Richard Vámoš sa usmial. Najprv sa ale vrátime hlboko do minulosti, čo vybádal jeho otec. Bývalého stredoškolského pedagóga Štefana Vámoša osudovo ovplyvnila dvojročná stáž v oblasti automobilovej elektroniky na Otto Schule v nemeckom Kolíne. Išlo o 8-cestný elektromechanický zabezpečovací systém. V tej dobe to bola atrakcia, bola to novinka. Tento zabezpečovací systém je jedinečný na svete. Blokuje 8 okruhov v štandardnom aute. Je odolný voči originálnemu kľúču, načítanému kľúču, výmene spínacej jednotky, riadiacej jednotky, palubnej dosky. Nefunguje originálny kľúč, náhradný kľúč, načítaný kľúč. Je odolný voči rôznym čítacím, blokovacím a diagnostickým prístrojom. Richard Vámoš zo skromnosti nepovedal, že išlo dielo jeho otca, pána Štefana Vámoša. Áno, toto bol otcov vynález. V polovici 90 rokov začal riešiť túto situáciu, kde sme sa dopracovali po 16 rokoch k novému zabezpečovaciemu systému, ktorý je zmodernizovaný, faceliftovaný. Funkcie ostali tie isté, lebo systém je v momentálnej dobe neprekonateľný, takisto ako pred 16 rokmi. K tomu sa ešte dostaneme, ale ešte zostaneme v 90 rokoch, pretože pán Štefan Vámoš účinkoval aj v zákrute, hovoril som o vynáléze, no a o váš vynález mali záujem renomované automobilky, dokonca sa hovorilo o tom, že by to chcelo kúpiť BMW. Neviem, kde to potom skončilo, alebo na čom to stroskotalo. Samozrejme, tieto začiatky boli veľmi atraktívne, rôzne automobilky mali o to záujem, avšak nikdy nedošlo k nejakému odpredaju, ako aj ľudia o tom hovorili, že sme odpredali systém, ale nedošlo k tomuto odpredaju. Chceli sme si zachovať rodinnú firmu, slovenskú firmu, aby Slováci mali z toho potešenie, radosť, prácu. Áno, nad tým mnohí vtedy krútili hlavou, že za veľké peniaze ste to nepredali, mohli ste byť dávno za vodou. Ste za vodou? Momentálne nie sme za vodou, stále sa trápime v tých istých, ako sa povie, v plienkach, ľudovo sa hovorí. Stále si riešime, u nás v Kálnej nad Hronom sme si otvorili nové montážne stredisko, takže sme sa dostali o 5 kilometrov ďalej, ako sme boli. Takže slovenskú firmu ste vybudovali, koľko máte zamestnancov? Momentálne máme zamestnancov 5, z toho ešte aj ja sám stále montujem, aj s 2 mojimi kolegami. Zlatý klinec programu po pesničke. Akceptujú ho poisťovne, Alarm má požehnanie rezortu dopravy, strážia to aj ministrovi, systém akceptuje Interpol, policajný zbor vyhovuje európskym normám. Jeho montážou nezaniká záruka automobilu. Richard Vámoš z Dolnej Seče a hlavne jeho otec Štefan v prevádzke v Kálnej nad Hronom stále zdokonaľujú svoj vynález, ktorý na zabezpečenie svojich aut využíva aj kriminálka a hlava štátu. Zlodeji nedokážu vozidlo odtiahnuť, ukradnúť kolesá, otvoriť kufor alebo kapotu. Ak majiteľa prepadnú a vyhodia von, pričom kľúč a imobilizér zostanú vnútri, auto sa po kilometri zatne ako mulica. Ako je možné, že spozná, že je bez gazdu? Kvôli tejto genialite a záhade v jednom priletel na Slovensko elektrotechnik až z Japonska. Aj odletel s dlhým nosom. Tento zabezpečovací systém je 8-cestný elektromechanický zabezpečovací systém, blokuje 8 rôznych vecí v aute. Tento zabezpečovací systém neblokuje volant, neblokuje rýchlostnú páku. Blokuje neštandardné obvody, ktoré súvisia s chodom motora. To znamená, že od prívodu paliva cez motorovú časť, čerpadla, poisky, volantové zariadenie ako také, prevodovku, dokonca vieme s tým zablokovať aj brzdové a plynové pedále. Aj v prípade, ak odpojíme batériu, teda auto nemá šťavu,
stavu? Nič sa nedeje, zabezpečovací systém funguje ďalej. Akonáhle sa batéria pripojí, auto funguje takisto ďalej, takže vplyv na náš zabezpečovací systém, odpojenie batérie, výmena riadiacich jednotiek, výmena palubných dosiek nemá. Zažili sme už prípad poslucháčov, motoristov, ktorí nám telefonovali do zákruty, ako boli okradnutí, zamkli auto, veď kto si stál, nevedeli o tom, načítalo ich zariadenie, prišli k autu a boli vykradnutí. Tieto čítacie zariadenia sa dajú bežne kúpiť, nehovorím, že na Slovensku, je to rôzne v zahraničí, ktorým si dokáže ktokoľvek v úvodzovkách načítať frekvenciu kľúča, otvoriť frekvenciu centrálneho zamykania a tým pádom si vie bez porušenia zámku dostať sa do kabíny vozidla. Ako to prebieha v prípade vášho zabezpečovacieho zariadenia? Čo nosí motorista so sebou, alebo čo musí urobiť? Je to čokoládka, vysvetlíme čokoládku. Čokoládka v úvodzovkách znamená naša čierna skrinka, ktorá je rozmerovo menšia ako akýkoľvek štandardný kľúč od auta. To znamená, že čokoládku, čiernu skrinku si vytiahnem z pôvodného miesta, z púzdierka, dám do vačku a autičko je chránené. Je chránené voči rôznym metodám, praktikám zlodejov. No a zase vieme, že aj o tento váš nový systém mali záujem v zahraničí. V Kanade to chceli, vy ste chceli, aby to vyrábali oni zase, aby ste to vyrábali vy. Opäť niečo stroskotalo? Tento zabezpečovací systém vyrábať chce strašne veľa firiem. Tento zabezpečovací systém si necháme my sami pre seba ako Slováci. Chceli by sme distribuovať zabezpečovacie systémy po celom svete, ale to know-how si necháme stále pre seba. Made in Slovakia navždy. Predsa len mi nedá. Viete, v čom zlyhávajú zabezpečovacie zariadenia? Dnešné zabezpečovacie systémy zlyhávajú, že sú preelektronizované, je tam strašne veľa softvéru a ako už poznáme aj z iných odvetví, tento softvér čím je dokonalejší, tým jednoduchšie sa dá prekonať. To je jedna vec. A druhá je ľudský faktor. Keď už sa naozaj k tomu nemôže dostať ten, kto chce, nájde si cestičku k tomu, kto to montuje. Áno, my si ľudí vyberáme podľa blízkeho okruhu, aby to bol známy človek, aby sme ho poznali. Čím väčšie kritériá si vyžadujeme od neho, aby to bol 100% človek, ktorému môžeme veriť a ktorý bude zvládať túto prácu aj pro fyzickej, aj pro psychickej stránke. No ale opäť dostane sa človek do krízy, nejakej ťažkej životnej situácie, niečo sa stane aj v jeho hlave, no a vy prídete o to, čo tak úzkostlivo strážite. Samozrejme viem, na čo myslíte. Tento zabezpečovací systém a ja sám po sebe by som mal veľký problém spojazniť. To znamená, že za ten čas, ktorý je určený na krádež, neexistuje ho spojazniť. Či som to ja, či je to môj pracovník, či je to môj otec, alebo akýkoľvek iný človek, ktorý to namontuje. No, dali ste na frak veľkým automobilkám, ktoré majú týmy výskumníkov, konštruktérov a určite by to veľmi chceli, no ale takisto vyvíjajú svoje veci. Samozrejme vyvíjajú svoje veci, ale na tento zabezpečovací systém nebude mať nikdy dosah. Je to drahé na výrobu? Čo sa týka fyzických peňazí, drahé to nie je to drahé na čas a na rozum. Materiálovo nejaké drahé prvky kovy? Používame, keď môžem povedať, sú to výrobky nemeckej výroby, nemeckých firiem, takže nemecká špička je top kvalita na svete, za to sa jednoducho nemôžeme hanbiť, musíme si to uznať. Ako ste na to vôbec prišli? V čom tkvie to tajomstvo? V jednoduchosti, v genialite a v kombinatúrike. Jednoducho povedané, loto, športka, skúste dať 6 čísel, aby sme ich trafili a vtedy môžete tento zabezpečovať systém spojazniť. S Richardom Vámošom sa rozlúčime. Aký je váš názor na to, čo hovoria odborníci? Najlepšou kombináciou pred nenechavými je kombinácia elektronického a mechanického zabezpečenia auta. Najlepšia kombinácia zabezpečovacích systémov je elektromechanický zabezpečovací systém. My sa snažíme zabezpečiť autíčko motoristom tak, aby bolo tam, kde ho nechajú zaparkované.